Čo som si zaobstaral. Počkaj, skontrolovať, či ma žena neodpočúva, lebo sa hambím pre ňa. No. Je. Sleduj, čo som si zaobstaral. To sme dneska boli kúpiť. Toto bude moja... Už je to dojdu dané. Toto bude moja mudrovacia tabula, kde budem vyvracať mýty o autách, často vysvetľovať často kladené otázky ľudí, klientov, kamarátov, všetkých možných, čo sa ma pýtajú a vlastne pýtajú sa ma často na tie isté otázky rôzni ľudia. Týmto si zjednoduším život, že to vysvetlím raz a keď sa ma to niekto opýta, poviem mu, pozri si toto video, tu je to krásne vysvetlené, keď sa ma opýta niekto iný na to isté, tak mu pošle to isté video, po prípade na čokoľvek sa ma ktokoľvek opýta, pošlem mu to dané video. Čiže začneme sériu Gombo mudruje. Gombo mechanik mudruje, hej? Teraz ideš robiť, keď sa snažím kamerovať, hej? Volá si sa vyserať. Počúvaj ma. Haló. K čomu sa bežní ľudia nedostanú? Tento malý zmrt, trojfarebný, ma tu bude pravdepodobne dneska otravovať, lebo dneska to točím doma. Bude úžasné, keď ty, človek, Janko, Ferko, možno Marienka, Janka, Ferka, neviem kto, proste všetci, ktokoľvek z vás to bude pozerať, budete mi do komentárov, po prípade na Instagram písať nejaké témy zaujímavé, čo by koho zaujímalo, čo by vás zaujímalo ohľadom aut a dá sa to rozvinúť na 5 až 30 minút. Dneska by som chcel rozobrať jednu takú tému a to sú vačky. Nedávno sa mi stalo, rozoberal som motor, zhodil som veko ventilov, odokryl som vačky, bolo ich tam krásne vidieť a boli tam vačky tupé. Vysvetlím dneska rozdiel medzi tupou a ostrou vačkou a prečo tupá vačka, tupá, vyzerá ako ostrá. Ja to dneska vysvetlím, teda nie ja, zavoláme si sem Gomba mechanika, on príde pomudrovať troška. On vysvetlí to, že prečo tá tupávačka vyzerá ako ostrá a prečo ostrá ako tupá a prečo sa nazývajú naopak, lebo akože ono to má veľké opodstatnenie. Lebo reálne tá ostrávačka iba vyzerá tupo, ale v skutočnosti je ostrá. Mám špongiu na mudrovaciu tabulu Xscan za 15 korún, dneska som to kúpil v Bystrici v Európe. Zotreme si tento perfektný názov, meno, alias neviem čo, nickname YouTubeovi. Písať nebudem. Hej, lebo písať neviem. Kresliť neviem, budem sa snažiť iba kresliť. Reálne to video bude podľa mňa strašné. A mačka sa tu práve hrá so štoplíkom. Zavolám si sem dneska hostia, ktorý mi s tým pomôže. Alebo vlastne ono to nebude ani tak úplne host, ja som tu pravdepodobne host a ten človek, čo sem príde, to bude všetko vysvetľovať, lebo je kompetentnejší vo všetkých týchto témach. Mačička, prosím ťa, nehraj sa tu teraz so štoplíkom. Mám ťa rád, ale šláhnem ti po hlave, ak sa tu ešte chvíľu hrať so štoplíkom. Ďakujem. Ľudia, čo videli moje dokopy 4 videá, tak už ho poznajú, veľmi dobre ho poznajú. A je to môj veľmi dobrý kamarát a zároveň neskutočný nepriateľ. Je to výborný mudrlan, hej, ale je určite kompetentnejší v tomto ako ja. Ja mu nachystám vodičku, hej, on bude veľa rozprávať. On o tom veľa vie. Určite vám to lepšie vysvetlí ako ja. V rýchloch a myklíke, ja mu nachystám vodičku, hej. On je veľmi náročný človek, on potrebuje mať vodičku, keď rozpráva. Nachystal som mu koláčik, nachystal som mu koláčik a môžem aj zavolať. Gombo! Gombo mechanik! Môžeš sa prísť. Dobre, už som tu, nechmuj sa, už nekrič na mňa, tak mačku. Čaute, hej. Nazdar. Diváka, Jožka, Ferka, Marku, Janku, Ferku. A rád by som im vysvetlil, alebo rád by som bol, keby si im ty vysvetlil,
rozdiel medzi ostrou a tupovačkou. Dobre, no. Teraz si to asi budem zavádzať, že? No, dobre. Ja odchádzam. Ahojte, rád som vás tu privítal pri tejto sérii a pravdepodobne sa vidíme naposledy. Takže nechávam slovo gumovi mechanikovi a môžeš im to pekne vysvetliť. Dobre? Ja vás tu nechám. Čaute. Čau, šup. Čau. Takže, mňa už si pamätáte určite. Hlavu jak DPF-ko, ale prázdno, nie? To si určite pamätá veľa z vás. Už mi tu nechal aj hicošky, zajko som perfektný, to chlapec. No, dobre, nevadí, toto naháme takto. Ja mám rád poriadok na pongu, aj keď tam mám stále bordel. Nevadí, vodičku máme, koláčik, tak to je jaký čau. No, ostrevačky, tupevačky, poďme na to. Tu čau, akože zabil tam budú. Máme fixky, máme všetko, perfektné. Dobre, môžeme kresliť. Ostravačka, tupavačka. Čo robí ostravačka? Prečo sa do motorov dávajú ostravačky? Každý ostravačka tam musí mať strašne veľa koní. Má to zmysel, dáva to rozum, ale musíme si vysvetliť prečo. Aký je medzi nimi rozdiel a prečo tupá vyzerá ako ostrá a ostrá ako tupá. Takže, začal by som tak, ja takisto neviem kresliť ako ten blázon, čo pred chvíľou odišiel. Takže budem to kresliť veľmi jednoducho, nebudem tam kresliť zdvihátka, guferka, kraviny okolo. Spravím len čisto prierez motorom, prierez vačkou, prierez všetkým, čo budete potrebovať vidieť. Takže, začnem úplne v rýchlosti. Stena valca, to vyzerá piesť. Tak to nevyzerá, ale tváruje sa, že tak vyzerá. Piesný čáp, nejaká ojnica, hej, a tu je kluka, hej, blablabla, takto, Dobre, tu máme nejaké krúžky, ktoré to tesnia, nevadí. Takže tomu, že takto vyzerá motor, kluku kresliť nejdem, hej. Na tom motore sú chladiace komory, blablabla, ktoré chladia valec. Na tom je nejaká hlava. Aby som to zrýchlil, tak nakreslím iba sací ventil so sacou vačkou. Neviem, či to bude vidno, lebo neviem, aká tam je vzdialenosť. Prosím ťa, mačička, nehraj sa tu teraz s tým štoplíkom. To je skoro podarilo. Toto je ventil, cez ktorý, tak to bude. Toto je intake. Takto nad ventilom sa nám nachádza vačka. Teraz máme ventil zavretý. Toto je riadeľ vačky. Okrúhla. Hej? A na nej, kedysi to boli odliadky, kedysi, aj teraz sú. Buď sú odliadky, bude to len v podstate dutá rúra, na nej sú nalisované tie samotné vačky s opracovaním do presných stupňov, alebo dajme tomu uhol, je tam presný uhol tej vačky. Vačka sama o sebe vyzerá, čo je to vačka, aby sme si to popísali, hej? Takže toto je krúžok, toto je vačka. Prečo to je vačka? Lebo má vačok, hej? Ja mám vačky. Čo mám o vačku? Nič nemám o vačkoch. Toto je vačka. A tým, ako sa ona otáča, mení vzdialenosť od stredu hriadele. Hej? Tento vačok príde k ventilu. A funguje to asi tak, že keby dáme túto časť vačky teraz na ten ventil, tak sa nám stane to. Stane sa nám to, že ten ventil sa bude sa nachádzať v takejto polohe. Čo znamená, že ten ventil je teraz otvorený. Spôsobí nám to to, že ako piesť ide smerom dole, tak cez ten otvorený ventil nám nasáva vzduch. Piesť ide dole, vzniká tam podtlak, neplníme žiadnym turbom, bavíme sa o atmosférickom motore. To je v podstate jedno, ale vzniká nám tu podtlak, tu je atmosférický tlak 0,9, to je jedno. Máme jeden bar, jednu atmosféru, hej? Tu je 0, takže z jednej atmosféry sa nám tlačí vzduch do bodu, kde je 0. Tlaková výš, tlaková níž, proste vzduch sa prelieva, presúva tam, kde je nižší tlak. Ako vždycky, keď máte fľašu so stlačeným vzduchom, otvoríte ventil,
vzduch sa presunie z veľkého tlaku do malého tlaku. Fyzika, úplne normálne, hej? Len aby sme vedeli, ako funguje vlastne samotná vačka, funguje tak, že nám otvára ten ventil. Ale čo je pre nás veľmi dôležité? Ja to trošku zväčším. Nakreslím to trošku jednoduchšie. Čo sa tu nachádza? Nachádza sa tam ventil. Ostrávačka, tupávačka. Prečo táto, čo má väčší špic, je tupá? Pritom vyzerá ostrejšie. A prečo táto, čo je takáto oválna, je ostrá? Ostrá sa nenazýva kvôli tomu, že je ostrá na špici, ale je ostrá v tomto a v tomto bode. To znamená, ostrejšie otvára ventil, než táto ho otvára tupšie. Otvára ho plynulejšie v celom priebehu. Ona síce tu rýchlo zmení smer, že rýchlo príde dole a hneď ten ventil rýchlo príde dole a hneď sa snaží vrátiť, ale keď ide táto vačka, tak ventil je stále zavretý, prudko sa otvorí, ostane celú túto dobu otvorený a potom sa prudko zavrie. Moja pésť je piesť, hej, toto je onica, to je taká onička a nie je to taká onica z M50, hej, ale máme ventil. Ventil sú moje dva začne nasávať, bol výfuk, začne nasávať a keď je tupávačka, tak piesť už ide dole a potom sa až otvorí ventil a začne nasávať vzduch. Kým piesť ide dole, už mierí vlastne ten piesť dole a ventil už je zase zavretý. To znamená, že tam je krátka doba otvorenia toho ventilu a tým pádom nám prešlo cez ten ventil menej vzduchu, ale dostalo sa nám tam určité množstvo vzduchu. Teraz si predstavíme ostúvačku. Máme piesť, máme ventil, piesť je hore. Pohne sa nám piesť dole, ale vačka je v tejto polohe. Dajme tomu, že vačka je v tejto polohe. Obidve sú v tejto polohe. Táto je zavretá. Tu nám neprúdi žiadny vzduch. Tak tento by bol úplne bez výkonu. Tu nám neprúdi žiadny vzduch. Ventil je zavretý. Vzduch sa tam snaží dostať, alebo teda nesnaží, vzduch tam stojí. Nič sa tam nedeje. Tu už je ventil otvorený, pritom vačky v rovnakej polohe. Toto je top vačky. Hej, toto je vrch vačky, keď je najviac otvorený ventil. Tento je zavretý, tento je otvorený. Prečo? Lebo tu je tupávačka. Tu má ten priebeh plynulý. Ten priebeh sa tu rýchlo zmení. Hej? Na tom konci, na tej špičke sa veľmi rýchlo zmení ten priebeh, to, že ten ventil prichádza úplne na vrch, dostane sa na vrch a hneď sa začne zatvárať. Pri tejto, pozrime sa, máme tu určitý uhol tej vačky, ventil už je otvorený a nasáva sa vzduch. To je rozdiel medzi ostrovačkou a tupou. Ostrá sa berie kvôli tomu, že má ostré tieto dva rohy, lebo ten ventil je zavretý, rýchlo sa otvorí. V podstate na tomto bode sa rýchlo otvorí. Ostáva otvorený celú túto dobu. Je ventil otvorený. Ešte tu je otvorený iba takúto dobu. To je obrovský rozdiel, lebo o toľko vzduchu viac sa nám tam dostane. Čo to znamená pre motor? Prečo má motor s ostrovačkou veľa výkonu, alebo teda viac výkonu? Hneď si to ukážem. Dajme tomu, modrá bude vzduch, zelená bude palivo. Cez túto vačku, cez túto dobu sa nám tam dostane, dajme tomu, 1, 2, 3, 4 jednotky vzduchu. Dostali sa nám tam 4 jednotky vzduchu cez túto vačku. Čo to znamená? Na 4 jednotky vzduchu môžem dať jednu jednotku paliva. Palivo rovná sa energia. Hej. Keď zoberieš oriešok, základná škola fyzika, zoberieš oriešok, zapáliš ho
dáš nad neho vodu, zmeriaš o koľko stupňov sa zdvihla teplota vody, taký výkon, takú energiu má ten oriešok. Hej, to je energia, palivo je energia. Čiže koľko máme paliva, toľko energie nám vyprodukuje motor. Cez túto dobu sa nám tam dostane vzduchu toľko to delí. Máme tu trojnásobok množstva vzduchu. U trojnásobku množstva vzduchu môžeme dať trojnásobok množstva paliva. Čo to znamená pre ten motor? Čo to pre to znamená? Čo mu pomohla tá ostrá vačka tomu motoru? Pomohla mu to, že do neho dostala niekoľkonásobne viac vzduchu. Ono to tak reálne nefunguje úplne, že až toľko vzduchu sa tam dostane, hej. Ale chcem, aby to bolo jasne viditeľné. Keď sa tam dostane trojnásobok vzduchu, môžeme tam dať trojnásobok paliva a ten motor, tá realita je úplne iná, hej. Ale z teoretického hľadiska trojnásobok vzduchu, trojnásobok paliva rovná sa trojnásobok výkonu. Preto ostrievačky vedia rapidne zmeniť priebeh celého toho výkonového spektra. Takže, čo sme pochopili z tohto celého? Prečo sa ostrávačka nazýva ostrá? Prečo sa tupávačka nazýva tupá? Aký je medzi nimi rozdiel? Prečo všetci, keď sa snažia zdvihnúť výkon, tak sa tam trepe o ostrých vačkách? Je to taký základ, čo tomu motoru môžeš dať. Môžeš mu dať nadýchnuť. Predstav si, že utekáš, ale ja ti privrem jednu nosnú dierku a na polovicu ústa. Ako budeš vládať utekať? Budeš bežať o polovicu pomalšie, lebo proste nebude sa ti stíhať okysličiť organizmus, hej. Čiže my mu vlastne tou vačkou dáme nadýchnuť tomu motoru, tomu samotnému spalovaciemu priestoru. To, že ty dáš väčšie koleno silikónové, predsa nie, tak dobre, nejaké drobné s tým spravíš, ale reálne ten samotný motor sa nikdy nenadýchne viac, ako ho limituje vačka. Toto je ostrá zmena trajektórie, toto je ostrý priebeh. My dáme tomu motoru jednoducho nadýchnuť. Čiže ty môžeš dať akékoľvek sanie, vždy nás bude limitovať základ a to je to, koľko vzduchu dokáže pretiecť do motora. Ďalšia vec, keď máš ostré vačky, auto nevie mať voľnobeh. Z časti pravda, z časti nie. Keď je to zlé, keď máš zle vyrátanú vačku, saciu s vačkou výfukovou, ďalej máš zle vyrátanú dávku paliva minimálnu, alebo ti auto nevie dať správnu minimálnu dávku paliva, poprípade nevieš ho správne priškrtiť na to množstvo, ktoré tam má ísť, tak áno. Motor ti bude robiť také, že proste zabere, prestane. Ten motor pôjde tak. Každopádne, už keď si v extrémoch, keď tam máš 300 neviem koľkatky vačky, už sa to veľmi, veľmi ťažko eliminuje. Ale dá sa to eliminovať, alebo dá sa ten motor odladiť tak, že všetko vyrátaš, dá sa odladiť tak, aby mal normálny voľnobeh. Prečo to auto nemá dobrý voľnobeh na ostrej vačke? Ono je to krásne, pre uši to je neskutočné. Ja mám neskutočne rád zvuk ostrej, akože extrémne ostrej vačky, čo si môžeme vypočuť, ja neviem, na 36, našej šedej. Tá znie hodne ostro, tam sa to ale ťažko eliminuje, lebo to je M50 bezvanusová. Veľmi ťažko sa tam zháňajú vačky, aby boli nastavené presne výfukové sacie a podobne. Ale aby som dostal naspäť k tomu voľnobehu. Deje sa to preto. Riadiaca jednotka povie, chcem na voľnobeh 650 od... Riadiaca jednotka. Až tiež riadiacu jednotku trošku drbnutú, ale mám riadiacu jednotku. Riadiaca jednotka povie, chcem 650 otáčok za minútu na voľnobeh. Čo dosiahneme, keď tam máme pri tejto vačke 4 jednotky vzduchu, motor zistí, že dostal som 4 jednotky vzduchu. Riadiaca jednotka povie, tam jednu jednotku
paliva. Takto bol motor postavený z fabriky, že bude si držať 650 otáčok na voľnobeh, keď dostane 4 jednotky vzduchu. Dám tam jednu jednotku paliva a mám 650 otáčok za minútu. Lenže dáme tam ostrúvač, dostaneme tam 8 jednotiek vzduchu. Trajec jednotky prišiel tento údaj, máme tam 8 jednotiek vzduchu. Čo z toho riadiaca jednotka vyhodnotí? Aha, mám tam 8 jednotiek vzduchu a na to už potrebujem 2 jednotky paliva. Ale to je kravina. Potom nedosiahneme 650 otáčok za minútu. Keď tam príde 8 jednotiek vzduchu a 2 jednotky paliva, čo sa stane? Čo sa stane? Bude nám tam ísť mačka. Stane sa to, že ten motor začne zrýchlovať. Otáčky budú rásť. Budú rásť, budú rásť niekoľkonásobne a riadiaca jednotka zaznamená, zrazu mám, poviem kravinu, 900 otáčok. Hej? 900 otáčok pri zdvojnásobení vzduchu a paliva dosiahne za rýchlo, za 4 sekundy, za pol sekundy, jednoducho, to je okamžitá reakcia, hej. Riadiaca jednotka je dobrý mozog, nie ako môj, vie to zistiť rýchlo. Čo spraví? Ona zistí, že z ničoho nič mi zrýchlil motor. Ale keď ti ten motor zrýchli, alebo zvýši počet otáčok za minútu, tak tá riadiaca jednotka musí spraviť čo? Zobere palivo, preškrtne ho, odstaví okamžite dávku paliva. Čo zostane s motorom, keď nemá palivo? Spomalí. Takže motor na ostrievačke má preto zvuk, že nepravidelný, hopsavý, taký ostrý znie, že niekedy napríklad 6-valec nepáli na všetkých 6 valcov a to preto, že ani nestihne, lebo vlastne na pol otáčky tej krúky ten motor dokáže tak prudko zrýchliť, keď sú tie vačky niekedy ostré, je tam taká veľká dávka paliva, že už sa nedostane na ďalšie 2 valce a tie už neodpalia vôbec, lebo motor odstaví tú dávku paliva. Preto je ten voľnobeh kolísavý, keď to není správne vyladené. Hej? Ono sa to dá eliminovať tým, že priškrtíme tento priestor. Takto priškrtíme, spravíme takýto priechod. Tým nám už tu vznikne odklad pred ventilom, v predventilovej časti a do motora sa nám zase dostane len počet jednotiek vzduchu, s ktorým samotný motor ráta. Zase tam môže dať jednu jednotku paliva a zase si dešikať tým voľnobeh. To je k tej eliminácii toho voľnobehu, aby sme sa chápali, prečo vôbec ten motor znie inak na ostrých vačkách, prečo. To je moja voda. Dám ti ostrovačkou po hlave. Mám ťa. Takto znie vyladený motor, hej? Má tiež také trošku ostrejšie vačky. Vyladený motor, len škoda tej riadiacej jednotky, to není bohvič. Tým vačkám by sme v tomto videu mohli rozumieť. Ty tomu rozumieš? Či nerozumieš? Čo? To je len koncept tohto videa, alebo tejto série, čo by som si predstavoval, že by som mohol natáčať, ak sa to ľuďom bude chcieť pozerať a nebudeme im to musieť stále aj tak hovoriť dokola. Tento spôsob by mohol mať väčší dosah
a mohli by byť tí ľudia vzdelanejší celkovo v tých autách, lebo už to ide zo západu ku nám. Autičkári, rastie nám tu komunita autičkárov, už je veľa ľudí takí, čo ich zaujíma samotný performance alebo vôbec to jazdenie nejakých, nechcem nazvať schopnejších motorov. Dosť sa to rozbieha aj u nás, takže budem rád, keď sa tu bude nachádzať viacej vzdelaných ľudí okolo takýchto vecí, nech nevznikajú mýty, blúdy a podobné veci. Takže budeme si preberať určite veľmi zaujímavé témy, ako je to, že niekto povie malý motor rovná sa zlý motor, lebo všetko musí byť V8, ktorá má 8,5 litra, to je tiež kravina. K tomu sa dostaneme. Môžeme tu mať témy, ako je prenos výkonu. Prenos výkonu, či je hydromeničová prevodovka lepšia ako dvojspojka, v čom je zase dvojspojka lepšia ako hydromeničová prevodovka a naopak celkovo rozobrať si tie autá tak, aby ani to neskúšaj. No iba jednoducho, postupne sa všetci spolu vzdelávať aj so mnou, aby sme tomu viac rozumeli, keďže je to u nás čím ďalej tým viac populárne. To je asi všetko. Najbližšie sa vidíme na servise, kde už si nachystám nie len tabulu, ale nachystám si aj praktické predmety. Môžeme si rozobrať, ako funguje hydromenič, ako vyzerá 6-valec naživo, položím tam blok na stôl, ako vyzerá 4-valec, prečo sa niekde používa radový 6-valec, prečo sa niekde používa V6, výlicový a podobne. Čiže tam už si požičiam aj kulisy, ktoré mám v dielni. Toto bolo len na rýchlo, aby som vám ukázal koncept videí, aký by som chcel začať robiť a myslím si, že to môžeme ukončiť. Ďakujeme za pozornosť. Verím, že sa vám videjko páčilo a nezabudni ten like. Čau mňau.